tam ostala nejaká voda. Kávu dnes nepijem. Niečo sa deje? Nemôže byť raz niečo inak? Nikto ma nehľadal? Bohatec sa pýtal na tie základy. Tam sa tak ponáhľa. Nikto ma nevolal? Keby niečo som u starého. Je tam sám? Áno, ale nik ho nemá rušiť. Ja len na momentík. Ahoj, dúfam, že nevyrušujem. Čo chceš? Vieš čo, len stručnú informáciu. Každý chce len stručnú informáciu a na prácu človeku nedostane čas. Tento návrh územného plánu. Odkiaľ to máš? Ale to vieš. No, ešte to nie je schválené. No práve. A kedy by sa to malo schváliť? Hoci aj zajtra. Myslíš, že to prejde? Pochybuješ o tom, že by môj projekt neprešiel? O tom nepochybujem. Dobre. Ďakujem si, zlatá Editka. Pán Bučko, dobrý deň, tu Šebesta. Volám kvôli... Áno. Nie, nič sa nestalo, ja len... Môžeme sa dohovoriť na zajtra? Nemáte čas. Celý týždeň. Nič, v poriadku. No tak potom tak, ako sme sa dohodli. Áno. Dovidenia. Moment. Ako sa poznáme? Áno, dovidenia. Dedo? Dedo? To som ja, Pipco. Budete doma? V záhrade. Áno, hneď tam prídem. Súdruha Lovrinca. Servus, to si ty? Vôbec som ťa nepoznal. Prosím ťa. Čo? Neskôr? Áno, prosím ťa. Haló? Pán inžinier. No dobre. Už neviem, Potom sa na to pozrieme. Keby niečo, idem na investing.